James išiel. Zrazu si na niečo spomenul. Nekričal náhodou niečo Kardigán a doktor? Idem to zistiť, povedal James. James sa otočil a išiel. James? Ahoj, Kardigán. Prepáč za zlú donášku. Nevadí. Ďakujem, James. Maj sa, povedal James. Išiel. Doktor čakal na Jamesa, až keď dorazil. James, si tu? Áno, som. Vezmi si svoj balík, povedal James. Ďakujem, povedal doktor. Nemá za čo, povedal James. James odišiel preč. Celkom to ujde, povedal doktor. James išiel domov. James, už si sa vrátil? Kde si bol tak dlho? To je dlhý príbeh, povedal James. Teraz to nemusíš vysvetľovať. Radšej sa poď zaparkovať do stanice, povedala Vestriga. James sa išiel zaparkovať do stanice. James sa zaparkoval a aj voz sa uložil. James bol rád, že doručil 2 balíky a bol rád, že svoju chybu napravil a rozprávky je koniec. Tomáš, vieš dobre, že ja ti doručím. Chcem ti doručiť veľký balík. A aký to bude? Nuž, nepoviem zatiaľ, ale bude sa ti páčiť, uvidíš. Ja mám rád prekvapenia, povedal Tomáš. Ale ty dobre vieš, že to nebude taký skvelý darček. Vyberiem ho zo stanice. Tak dobre, povedal Tomáš. Tadadám, tu je tvoj darček. Dobre, povedal Tomáš. A tak si ho chcel otvoriť. Tak dobre, povedal Tomáš. James, nachytal si ma. Smial sa James. Už ti nebudem veriť v darčekoch. Strieka na mňa voda, povedal Tomáš. Tak sa zaparkoval.